Na tom plagátiku na dnešný večer bolo napísané, že príde Luisa, že Kvietok v spojitosti s tým, že Kvietok show Jána Gorduliča. Môj muž mi niekedy hovoril, že Kvetinka. Teraz mi hovorí Kvetina. Neviem, čo bude za pár rokov. Ale to je asi tak, že zo začiatku vzťahu ľudia majú pocit, že ten druhý je proste dokonalý. Tu vidím tiež nejaké páry a zrejme máš pocit, že ten druhý proste živí vás láska, motýliky v bruchu a máš pocit, že ten tvoj milovaný ani nemôže predsa robiť niečo také nečisté ako vylučovanie. To určite nie. Neskôr, keď ste spolu už nejaký ten týždeň, možno mesiac, tak už prídete na to, že váš drahý aj papa a kaka. A potom v manželstve prídete na to, že normálne žere a sere. Ja už mám manžela, mám aj deti. Prišla som z materskej, nie makarskej. Keď máš materskú, tak zabudni na makarskú. Aj na Balatón, úplne zabudni na všetko. Raz som bola na Zlatých pieskoch, teraz v lete, tak super. Aj tak mi Langoš prišiel brutálne drahý, hej, akože určite na to nemám každý deň. Ale nesťažujem sa, prídu parádne veci ako dnešný večer a totálne mi to navýši rozpočet na alkohol a cigarety. Hovoril si o tom, že aké je to byť dobrou matkou alebo zlou matkou, akým rodičom, dobrým, zlým. Strašne veľa vychádza takých, že ako by sme mali vychovávať naše deti, ako, s akými hračkami by sa mali hrať. Dokonca teraz je niečo také, že chlapci, aby sa hrali aj s bábikami alebo vtákmi. Dievčatka nech sa hrajú aj proste s bagrami, aby sme ich nejako neovplyvňovali gender. Mne napríklad je úplne jedno, s čím sa hrajú, len nech mi dajú pokoj. Hej. Ono, môže niekomu prísť, že čo je to za matku, hej, celkovo večer príde, tuto sedí pri víne, ale aj matka podľa mňa má decko vína nikomu neuškodilo, hej. Ja mám 2 decká, takže si môžem dať kľudne 2 decká. To je taká moja pravda, myslím si, že na to mám právo. Parádne je, že mám aj chalana, aj babu. A fakt už v tehotenstve je to rozdiel, lebo sme iní. Tu je to skoro tak vyrovnané, akože chalanov je trošku viac. Ale zažívam to, aké je to vychovávať syna, aké je to vychovávať dceru. A už v tehotenstve to bol rozdiel. Keď som čakala chalana, tak som si hovorila, Bože, nech je zdravý, Bože, nech je zdravý. Keď som čakala babu, tak Bože, nech je pekná, nech je pekná. Lebo ono, zdravie je super, hej, len keď máte 15, tak vám je zdravie, ale úplne na hovno, keď máte krivé nohy a ostávajúce uši. Pretože väčšia tragédia proste neexistuje. Ja mám celkom dobré uši a celkovo zdá sa, že dcéra vyšla, takže tie modlitby fungovali. Lenže najhoršie je, že aj keď teraz vidím, že tá dcéra je pekná, tak modlitby nekončia, pretože si hovorím, že Bože, nech ju nepretiahne nejaký debil. Takže vlastne nevyberieš si. Možno, že keď bude v puberte, tak sa bude modliť za to, aby ešte ten klofáčik nejako dorástol a i keď poznám kamaráta, ale to je naozaj prasárne, ja neviem, nakoľko ste vy na to zvyknutí, ale hovoril, že najlepšia je baba s odstávajúcim nosom a veľkými ušami. Pretože keď ju držíš za uši a fajčí ti v sprche, tak ti nekvapka na gule. Že to nie je vtipné. Ja som mu to tiež povedala. Dobre, ja som si to len vyskúšala, vidím, že úroveň tu je úplne parádna. Napríklad vyskúšam si viem, že je tu jeden hudobník, tak ešte jeden hudobnícky, to mi nedá, lebo ten mám strašne rada, že hudobnícky vtip. Cecis. Aj ten jeden už odišiel. A toto vždycky tým vtipom zistím, že hudobníci na stand-upy nechodia. No. Ďakujem. Vďaka tomu, že tie uši mi neodstávajú a teda zatiaľ ani dcere, tak som si dovolila v lete dať sa úplne na ježka, 6 mm, proste neviem, tak ma to napadlo, že keďže priberám pri tehotenstve a pôrodoch a neviem čo, nemôžem nič robiť so svojím telom, len si oholiť hlavu a to je moje rozhodnutie. A kamarátky samozrejme mi povedali, že to vyzerá super, že ty máš takú dobrú hlavu, tak sa ti to hodí. To povedia kamarátky, to proste... Chlapa, keď sa to spýtate, tak samozrejme, to je najhoršie pýtať sa chlapa, že páči sa ti môj nový účes? On vôbec nevie, že ide o nový účes, on vidí, že je niečo iné. Ale on nevie povedať, že Ježiš, je to super, proste to je chlap. On vidí, že je to iné a teraz nevie, čo sa zmenilo a neviete, či ho idete opustiť, alebo čo sa vlastne deje. To je takisto, ako keď sa ženská chlapa spýta, že nemám v týchto gatiach veľkú riť. Pre chlapa absolútne nevhodná otázka, totiž on nie je schopný vhodnej odpovedi. To kamarátka samozrejme povie, že Ježiš, úplne super vyzeráš, aj keď odrbáva, hej. A hlavne
Na to, či máme veľkú riť, sa väčšinou pýtame iba my s veľkou riťou, hej. Tie malé, tie sa to frajerov určite nepýtajú, tie malé rite. A tie malé rite sa to pýtajú totiž to iba kamarátok s veľkými reťami, aby tie kamarátky s veľkými riťami nasrali, hej. Takže presne taká tá úplne vychudnutá, najvychudnejšia kamarátka, nemám v tomto veľkú riť, ty piča, však máš 34-ky, mám 42-ky, jak sa ma to môžeš pýtať, Ježiš, parádne vyzeráš, super, ty piča. A proste, strašne by som jej to chcela prijať, keby oblečený gate viac ako na stiehno, hej. Ale chlapa sa takisto nemusíme na toto pýtať, hej. Keď som sa na to spýtala môjho muža, tak nemám v tomto veľký zadok, mne sa páči tvoj zadok. Čiže je veľký? Ale veď vieš, že mne sa nepáčia tie vychudnuté chudery. Tak ti ďakujem veľmi pekne. Teraz si mi práve povedal, že som tlstá piča. Ale vieš čo, mlč, dobre, nepáčim sa ti, kľudne meníme stravu, chod si zobrať nejaký šalát z chladničky a prestávam variť, to si píš a ešte buchnete dverami. Hej, je v tom možno PMS. Vtedy sme trošku podráždenejšie, hej. PMS, to je tých pár dní predtým, to peklo, kým sa spustí červená, hej. PMS, to si chlapi zapamätáte úplne ľahko. Podráždenosť, melancholia a samonasieranie. Hej? To keď vidíte, že na nás je viac ako obvykle, tak sa to blíži. Hej? Tak potles pre ňo. Aj pre teba, že to s tebou vydržal. Kúknem do tohto, aj keď som tu akože ako hosť, ale kúknem do tohto, lebo som si tu niečo napísala. Totižto počas materstva sú tu vlastne nejaké matky. Je tu iba otec, jeden, druhý, dobre, takže vieme, že vy možno na svojich ženách to poznáte, ale odkedy mám deti, tak trpím, nazvala som to myšlienková inkontinencia. Neustále vám vypadávajú myšlienky, unikajú, proste celý deň idete niečo urobiť, ale predtým, ako to dorobíte, si spomeniete na niečo iné a tým pádom naozaj robiť takúto vec ako teraz, že tu stojím, vlastne nie je možno najvhodnejšie, ale už som spomínala ten rodinný rozpočet, takže muž ma sem proste vyslal. Je doma s deťmi, je to paráda. Je perfektné na tej emancipácii. Jak sa povie opak emancipácie? Tu je ten intelektuál. Manželstvo. Aha. No ale práve, že v manželstve teraz chlapi sú podľa mňa úplne perfektní, pretože sa starajú o deti a púšťajú nás do krčmy. Príde. Zatiaľ. A čo, keď budeme mať 3 deti, už ma nepustí. Ale príde opitá žena domov o polnoci a hovorí mužovi: tak ja ťa hľadám po všetkých krčmách v meste a Milospán si doma umýva riad. Nie, že by to bolo od nás domu, to určite nie. Nemáme umývačku riadu. Prišiel som na to, že vlastne už pri tých babách a chalanoch v tehotenstve je to rozdiel, ale ono je rozdiel v nás celkovo. Môj muž mi na tie vlasy nepovedal, že vyzerá to super, máš krásnu hlavu. Povedal mi, že však to dorastie. 2 týždne som mu nedala. Najbližšie si rozmyslí, no. Ale potom sa snažil, ako videl, že mi stislo pery a už pozná, čo to značí. Gauč bude zase obsadený v obývačke. Na to sa snažil to zachrániť a hovorí, že a ty sa znovu ostriháš, pretože sa mi to strašne páči. Kravina. Chlapi proste nevedia klamať, hej. Na rozdiel od nás žien. My úplne neklameme, my proste tvrdíme akúkoľvek kravinu, tak už je veríme. Takže to vlastne klamstvo nie je napríklad, tieto pánky boli za 40% zľavu. Ale tak skutočne stáli 90, ale zlacnené zo 150, hej, tak nekúp. Aj teraz podľa mňa vidno rozdiel medzi chlapmi a ženami, pretože chlapi počítajú, či som to povedala dobre, hej, tých 40%, či je naozaj a je to tak, hej. Môj muž to prekontroloval vďaka skurvenej bločkovej lotérii. Milujem ťa, Máziková, za svoje starosti, keď máš vysvetľovať všetky bločky. A mužom vlastne, ale my sa snažíme im klamať a vymyslíme niečo také sofistikované ako 40% zľavu, ale pritom mužom vôbec klamať nemusíme, pretože oni nás absolútne nepočúvajú. Vďaka tomu môžeme používať našu obľúbenú vetu, však som ti to hovorila. To je strašne dobrá veta, keď si váš muž pozerá fotky z teambuildingovej akcie z víkendu.
Na tej chate bol aj tvoj bývalý? Však som ti to hovorila. Debata hasne. Ale prídete domov, čo tu robí tvoja matka? Bude tu celý týždeň, však som ti to hovorila. Ešte on je za chuja, že nepočúval, hej? On sa proste v tej chvíli, po tomto sa neodváži sa spýtať nič. Takto to proste funguje. Oni nás naozaj nepočúvajú, počúvajú nás výnimočne na začiatku vzťahu. A vtedy sú strašne dobrí poslucháči. Môj muž dokázal do 4., do 5., dokonca dokázal nespať a celý čas mi pozeral na oči, na pery a ja som mohla rozprávať o tom, že ako som prišla o panenstvo, o bývalých frajeroch, o tom, že moja mama parádne varí, proste absolútne kraviny, ktoré by ho inokedy nezaujímali, ale v tom čase na mlouváni mi visel na perách a všetci chlapi sú takí a pritom oni pôsobia ako parádni poslucháči, ale v hlave im iba ide dámy, nedámy, dámy, nedámy. Ale ako náhle mu dáte, tak v tej chvíli vás prestane počúvať a hneď potom, ako mu dáte, zaspí s pocitom dobre vykonanej práce. Takto príroda zariadila výnimočne, keď po sexe muž nezaspí a pozerá do plafónu, tak vy zbystriete do prdele. Chce sa rozísť, niečo vážne mi chce povedať. Všimol si, že som pribrala. Mala som sa nechať nahovoriť na ten anál. A on pritom iba pozerá na stenu, lebo tam sedí mucha a on rozmýšľa, jak je možné, že tá mucha nejedne zo steny. A zase mrzí ho trošku aj ten anál, hej, zase, aby sme mu nekryvdili, že sme tam pre nich absolútne zbytočné, hej. Deti, ale keď to je úplná kravina, ale tak vyskúšam. Ale ináč fakt je, že v manželstve toho sexu už je potom stále menej a menej a aj keď sú tam muchy, tak zaspí. Ale jak boli dušičky, tak syn 4-ročný strašne rád zhasí na sviečky. Proste, jak sme boli na cintoríne, tak všetky dušičky tam pozhasínal, všetko pospúkoval. A bol taká nejaká chvíľka, že proste decka zaspali skôr a my sme si s mužom urobili romantiku a zasvietili sme si sviečky. Boli sme v najlepšom a teraz sa iba ozvalo. Bol tam. Nemal z toho traumu, syn teda, ktorý sviečku sfúkol, pretože hneď bola tma a nevidel nič, ale môj muž sa pomočuje, keď sviečku vidí, takže tomu trauma asi ostane dlhšie. Fakt je paradoxné, že ja som si vlastne celý tento svoj život muža a detí nejako vysnívala. Keď som bývala na priváte a vešala som prádlo na vešiak, tak som si hovorila, že aké to bude parádne, keď budem raz vešať nielen svoje veci, ale aj veci svojho muža. Potom, keď som už vešala aj svoje veci a svojho muža, tak som si hovorila, aké to bude krásne, keď budem vešať svojho muža a tie malinké vecičky a tie malé ponožky a aké to bude zlatučké a krásne. A dnes, keď to robím, 2 hodiny, keď vešam prádlo, tak si hovorím, do piči, prečo som si neželala niečo lepšie? Keby som vedela, že sa mi to splní, to, čo si vtedy pred tými pár rokmi želá. No, takže babi, bacha na želania, hej? Lebo kľudne som si mohla želať pevnejšie prsia, alebo niečo podstatné. Ale tak mám krásnu rodinu a to sú tie hodnoty. Pri želaniach ma ešte napadá. Rodinka so synčekom chytia zlatú rybku. A rybka hovorí, každému z vás splním jedno želanie. Synček kričí, ja chcem Ježka! Oco, do piči aj s Ježkom a mama, von z piči, von z piči! A je po želaniach, takže bacha na to a rozmyslite si, čo si budete želať. Pekný večer.